krásne, moje meno je Zuzka Matúšová-Girgošková, som autorka projektu Live Reset a tiež spoluautorka projektu Home Reset spolu s mojím manželom Jančím. Pre vás natáčame vlogy o svojpomocnej stavbe, pretože my sami sme začali stavať svojpomocne mobilný dom a ten v tom priamom prenose sa vám snažíme ukázať, aby ste sa vedeli napríklad inšpirovať nejakými tými našimi postupmi alebo aj niektoré tie informácie naozaj využiť pri tej svojpomocnej stavbe. No a dnešný vlog je o zelenej streche. Akože chceli sme to natáčať na streche, lenže jedna vec je, že ja už na strechu nevídem. Druhá vec je, že celkom je zima, fúka a sneží, tak sme si povedali, že dnes to natočíme v teplúčku nášho domova a prinesiem vám tieto informácie také základné k zelenej streche a tie ďalšie, už také praktické a detailnejšie a technickejšie sa dozviete z ďalšieho vlogu, ktorý máme už pre vás pripravený. Je to zostrih z workshopu o zelenej streche, ktorý sme organizovali prednedávnom. My sami zelenú strechu máme na dome, v ktorom bývame a v ktorom práve teraz aj natáčame. Sme veľkými fanúšikmi zelených striech a to z viacerých dôvodov. Jeden je veľmi praktický, že má viacero výhod a to už povie aj Janči. Potom je tam aj ten ekologický samozrejme. Takže Janko, vieš povedať viac k tej zelenej streche? Tak zásadne rozlišujeme teda tie dva typy, či to je extenzívna alebo intenzívna strecha. To znamená extenzívna, že je to vyslovene len nejaký substrát, ktorý vlastne dopomáha tam prežiť nejakým rastlinkám, ktoré znášajú tieto vysoké teploty, to znamená nejaké rozchodníky alebo skalné rúže. Extenzívna to už je substrát hrúbky aspoň tých 30 cm, kde už v podstate je to dostatočná hrúbka na to, aby mohli sme tam pestovať nejaké rastliny, zeleninu napríklad aj, alebo aj v podstate už nejaké nízke stromy. A v podstate táto zeleň nám v prvom rade chráni strechu voči vonkajším vplyvom, to znamená chráni to voči teplote, v lete sa táto strecha neprehrieva, to znamená bežná strecha môže mať aj 80 stupňov Celzia, keď je tak dobre nahriatá od slnka. Pri tejto zelenej streche vlastne tá teplota sa pohybuje okolo 25 stupňov. Takisto v zime strecha, ktorá nie je chránená týmto substrátom a touto zeleňou, tak v podstate má teplotu ako aj vonku, kdežto pri tom zelené strechy sú chránené a to znamená vonkajšia teplota dosahuje maximálne tých minus 5 stupňov pod tou zelenou strechou, čiže si zároveň znižujeme aj teplné straty. A samozrejme sú aj ekologické dôvody, prečo mať tú zelenú strechu? Či už je to jednak zadržiavanie vody, dažďovej vody a takisto sú to aj vlastne prispieva to k tej lepšej klíme v tom danom priestore. Zvlhčuje to ten priestor. A k tomu môžem povedať teraz vlastnej skúsenosti, že naozaj my to citeľne vnímame, že v lete, keď je veľmi horúco, tak to naše prostredie, keď my vidíme vonku na terasu v lete, je o mnoho príjemnejšie tá klíma, ako keď máme veľkú rozohriatú plochu. A my sme si teda tak povedali, keď sme stavali ten náš dom, že veľmi by sme chceli zelenú strechu, tak sme začali všetko o tom študovať a zaujímať sa o to. No a dali sme si naceniť náš dom, teraz strechu na náš dom. No a firmy nám to nacenili 3 s tým, že to rozpätie bolo od 12 000 eur za našu strechu až po 8 000 eur. No a keďže rozpočet na náš dom bol 25 000 eur, tak sme si nemohli dovoliť 12 000 na zelenú strechu a preto sme hľadali možnosti, ako ju mať a pritom nedať tak veľa peňazí na to. Chodili sme na rôzne workshopy a tiež prednášky a radili sme sa s realizátormi zelených striech. No a vo výsledku sme si urobili tú zelenú strechu na našom dome svojpomocne. No a tá cena bola 1500 eur. Čiže nacenili nám ju na minimálne 8 000 a my sme to zvládli za 1500 eur. Janči, ja by som ťa poprosila, keby si povedal skladbu, takú tú základnú skladbu zelenej strechy. Taká štandardná skladba tej zelenej strechy začína v podstate ako pri bežných strechách, to znamená poistnou izoláciou. Je to vlastne fólia, ktorá prepúšťa pary, zároveň chráni tepelnú izoláciu, ktorá je vlastne pod tým. A vlastne nad touto poistnou izoláciou je v podstate vzduchová medzera vytvorená na hrúbky bežnej napríklad laty strešnej. A vlastne táto vzduchová medzera zase chráni tú tepelnú izoláciu v prípadnej
kondenzácii nejakej vlhkosti, tak aby sa vlastne tá konštrukcia mohla vysušiť a jednoducho tá vlhkosť mohla odvetrať a vypariť preč. A nad touto vzduchovou medzerou už je nejaký pevný základ, to znamená OSB doska. A na túto OSB dosku v podstate sa už pokladá hydroizolácia. Je dobré dať ešte na tento pevný podklad, na túto OSB dosku nejakú separačnú vrstvu, napríklad z geotextílie, ktorá jednak uľahčuje manipuláciu s tou EPDM fóliou, ktorá je v celku, to znamená, že sa nespája. Takže na takých väčších strechách je to celkom pekná váha tej fólie, takže aby sa dala tak ľahšie šúchať po tej OSB doske, takže používa sa tam veľká takáto geotextília. Zároveň tá geotextília je chráni, keďže vlastne je mäkká, takže vlastne po prípadné pretlačenie nejakého ostrého kameňa, predmetu, skla. Na túto hlavnú hydroizoláciu potom už pokladáme samotnú tú skladbu tej zelenej strechy. Čiže najprv tam ide nejaký materiál, ktorý dokáže akumulovať tú vodu. Používajú sa rôzne podoby nopovej fólie, kde sú jednoducho kališteky, v ktorých sa udržiava voda. Alebo v našom prípade teraz sme použili hydrofilné dosky od Isoveru, ktoré sú nasiakavé a zároveň vlastne fungujú ako drenáž. Pretože ak tam dáme nejakú tú nopovú fóliu špeciálnu pre tieto zelené strechy, tak tiež tam musíme dať nejakú drenážnu vrstvu, ktorá vlastne ten substrát oddelí od tej akumulačnej vrstvy. A vlastne už na túto separačnú vrstvu sa už potom podkladá substrát, to znamená nejaký strešný substrát, do ktorého sa už vysadzajú aj krásnoky.